Pozrite sa na túto mrkvu. Je malá, rozvetvená a plná drobných vláskov. Vyzerá skôr ako podivný koreň buriny, než ako sladká zelenina. Sklamem vás hneď na začiatku. Príroda za to nemôže. Zlé semená za to nemôžu. Môžete si za to vy sami a vaša prehnaná starostlivosť. Každý večer prídete do záhrady. Zoberiete krhlu a polejete hriadku. Robíte to s pocitom, že rastlinám dávate život, no v skutočnosti ich ničíte. Tento bežný zvyk, každodenné plitké polievanie, je najväčšou chybou, ktorú môžete pri pestovaní mrkvy urobiť. Je to cesta k zúfalému zberu. Keď polejete len povrch pôdy, voda prenikne ledva centimeter alebo 2 do hĺbky. Spodná vrstva zeme zostáva suchá ako kameň. Čo urobí mrkva? Je to inteligentná rastlina. Jej koreň hľadá vlahu. Ak je voda len na povrchu, koreň nemá dôvod rásť do hĺbky. Namiesto toho, aby sa vytvoril jeden dlhý, silný a rovný hlavný koreň, mrkva začne púšťať bočné korienky do šírky, tam, kde cíti vodu. A tak vznikajú tieto príšery. Rozvetvené, krátke, pahilovité mrkvy, ktoré sa nedajú poriadne očistiť a ich chuť je drevnatá a horká. Ranné slnko navyše rýchlo odparí tú trošku vody, ktorú ste večer naliali. Povrch pôdy stvrdne a vytvorí sa nepriepustná kôra. Táto kôra doslova dusí rastlinu. Zabraňuje prístupu vzduchu ku koreňom a pri ďalšom polievaní voda len stečie preč, namiesto toho, aby vsiakla. Ďalšia smrteľná chyba, ktorú robíte, je hnojenie čerstvým hnojom. Mrkva ho nenávidí. Doslova pred ním uteká. Keď hlavný koreň narazí na kúsok nerozloženého hnoja alebo tvrdú hrudu hliny, zlakne sa. Okamžite zmení smer alebo sa rozštiepí. Preto starí farmári vždy hovorili, mrkva patrí do druhej trate. Nikdy ju nesejte tam, kde ste na jeseň zakopali čerstvý hnoj. Aká je teda anatómia úspechu? Ako donútiť mrkvu, aby rástla rovno dole, dlhá ako meč a sladká ako med? Základom je pochopiť jej biológiu. Hlavný koreň má jedinú úlohu – preniknúť čo najhlbšie do zeme a hľadať tam skryté zásoby vody. My mu v tom musíme pomôcť. Zabudnite na krhlu a povrchové kropenie každý večer. Musíme zmeniť váš prístup k vode. Pravidlo číslo 1. Polievajte zriedkavo, ale extrémne výdatne. Raz za týždeň úplne stačí. Ale musí to byť skutočná potopa. Voda musí preniknúť aspoň 15 až 20 cm hlboko. Len tak vytvoríte vlhkú zónu hlboko pod povrchom, kam bude mrkva smerovať. Ako to dosiahnuť, aby voda nestiekla preč? Použite metódu priekop. Urobte motikou hlbokú brázdu medzi radmi mrkvy. Do tejto brázdy nalejte vodu. Veľa vody, nechajte ju vsiaknuť. Potom nalejte znova. Voda pomaly prenikne ku koreňom zo spodu a z boku. Týmto spôsobom zostane povrch pôdy okolo samotných rastlín suchý a sypký. Nevytvorí sa žiadna tvrdá kôra, ktorá by ich dusila. Koreň vníma, že na povrchu nie je nič na pitie, cíti však vlhkosť tam dole v hĺbke a tak sa ťahá priamo dole. Predstavte si to ako tréning. Ak dáte rastline všetko pod nos, zlenivie. Ak ju donútite hľadať, zosilnie a vyrastie do krásy. Pravidlo číslo 2. Príprava pôdy je dôležitejšia ako samotné siatie. Mrkva potrebuje sypkú, prevzdušnenú zem, ideálne s prímesou piesku. Ak máte ťažkú, ílovitú pôdu, nepomôže vám ani svetená voda. Koreň nedokáže preraziť cez hustý íl a okamžite sa skriví. Pred siatím musíte hriadku prekopať aspoň na hĺbku 1 ríla. Rozbite všetky hrudy. Vyberte každý jeden kameň. Niektorí starí hospodári dokonca robili pre mrkvu špeciálne pieskové lôžka. Vyhlbili rýhu, nasypali čistý piesok a do neho siali semená. Tým zabezpečili, že prvých pár týždňov mal jemný korienok absolútne hladkú cestu nadol. Žiadne prekážky, žiadne krútenie. Tretia vec, ktorú zanedbávate, je mulčovanie. Nechávate holú pôdu na pospas pečúcemu slnku. To je pre vlhkosť smrť. Zoberte suchú trávu alebo slamu a rozložte ju medzi riadky. Alebo použite starú fintu, posekané listy z inej zeleniny. Mulč funguje ako štít. Chráni pôdu pred prehriatím a zabraňuje vode, aby sa zbytočne odparila. Udrží vlhkosť presne tam, kde má byť. Štvrtá smrteľná chyba. Jednotenie. Bojíte sa vytrhnúť tie malé rastlinky. Je vám ich ľúto však? Necháte ich rásť nahusto. To je ten najhorší súcit, aký môžete v záhrade mať. Ak mrkva nemá priestor, začne sa krútiť okolo susednej. Budú o seba bojovať. Výsledok? 2 alebo 3 prepletené deformované nitky namiesto jedného poriadneho kusu. Musíte byť nekompromisní. Jednotenie robte vždy večer a vždy po výdatnom daždi alebo poliatí. Ak to spravíte v suchej zemi, poškodíte korene tým, ktoré tam zostanú. A nezabudnite po jednotení zem okolo zvyšných rastlín jemne pritlačiť. Tým zamedzíte prístupu vzduchu k narušeným korienkom a odoženiete škodcov. Jedným z takýchto škodcov je vrtavka mrkvová. Miluje pach poškodenej vňate, ktorý sa šíri pri jednotení. Preto ten večerný čas. Zhrňme si to. Žiadne krhly a polievanie povrchu, kopte brázdy.
Lejte vodu hlboko a len raz za čas. Mulčujte slamu. Zabudnite na čerstvý hnoj. Rozbíjajte hrudy. Nekompromisne jednoťte. Ak dodržíte tieto staré pravidlá, stane sa zázrak. Na jeseň, keď chytíte vňať a potiahnete, nepocítite žiadny odpor. Zem sa poddá a vy vytiahnete majstrovské dielo. Mrkvu dlhú 20 cm. Bez jedinej odbočky. Bez vláskov. Pevnú, chrumkavú a takú sladkú, že sa nedá porovnať s tou z obchodu. Prestali ste bojovať s prírodou. Začali ste ju počúvať. Pochopili ste, ako táto plodina funguje a dali ste jej presne to, čo žiada. Vaša pivnica bude plná až do jary. Žiadne drevnaté, zhnité kúsky, ktoré musíte požmoliť a vyhodiť kompostu. Toto nie sú moderné vymysly. Toto je tvrdá veda starých otcov, ktorí si nemohli dovoliť stratiť úrodu pre hlúpe chyby. Ak chcete pestovať zeleninu, ktorá za niečo stojí, prestaňte ju rozmaznávať povrchovým polievaním. Buďte tvrdí, buďte múdri. Máte plné zuby rád, ktoré nefungujú? Chcete vedieť skutočnú pravdu o záhrade, ktorá vám prinesie reálne výsledky? Tak sa prihláste na odber. V ďalšom videu si posvietime na paradajky a na najväčšiu lož, ktorú vám o ich vyväzovaní klamú. Prestaňte ničiť svoju mrkvu. Zoberte motiku, spravte brázdy a ukážte tej zemi, kto je tu hospodár. Vidíme sa na poli.